Dobré ráno, z Poľska sme takmer na ukrajinských hraniciach a prišli sme loviť srncov. Revír, v ktorom budeme poľovať, má skoro 20 000 hektárov, tak mám veľké očakávania na kapitálnych srncov. Naše komfortné hotelové ubytovanie sa nachádza hneď na okraji poľovného revíru. Naši poľovní hostia sú spravidla ubytovaní v jednolôžkových izbách. Samozrejme, každá izba je vybavená samostatnou kúpeľňou a WC. Naši poľovní hostia môžu pre svoj odpočinok využívať dobre vybavené hotelové wellness centrum. Plavecký bazén s protiprúdom, masážne trysky, perličková kúpeľ a parná sauna. Toto všetko je vám k dispozícii na regeneráciu po poľovačke. Súčasťou hotela je aj veľmi pekne vybudovaná záhrada s vonkajším posedením. Poľovní hostia ju môžu využívať na relax pri káve či dobrej cigare a popritom sa podeliť o svoje poľovnícke zážitky. Raňajky formou bohatých bufetových stolov sa podávajú v jedálni na prízemí do 10. hodiny. Obed a večeru si naši poľovní hostia môžu vybrať z jedálneho lístka v hotelovej reštaurácii, ktorá ponúka výborné poľské jedlá. Ráno vstávame zavčasu, ešte pred rozvidnením sme na ceste do poľovného revíru. Táto námaha však stojí určite za to. Pozrite sa, čo sme všetko videli počas rannej vychádzky.
Sme po našej rannej vychádzke a videli sme počas našej posliedky niekoľko srncov. A keď som to narátal, tak bolo to 12 srncov a asi 7 srn. A trošička nám robí komplikácie počasie, ktoré je teraz troška premenlivé, je zamračené, troška pofúkuje vietor. Uvidíme po obede, sa to snáď zlepší a tých srncov by malo byť o mnoho viac. Inak popri srnčej zveri tu je možné polovať aj čiernu zver a nie je problém sa tu stretnúť napríklad aj s losom. Popoludní nám začalo troška pršať, no nás to nejako neodradilo. Po necelej polhodinke sme natrafili na pekného srnca. Je to naozaj krásny srnec. Prajeme lovu zdar. Netrvalo to dlho a na lúke sme našli ďalšieho srnca, ktorý sa pásol a okúsoval mladé výhonky. Výborne. Za necelú hodinu sa podarilo uloviť 2 kusy. Lovu zdar. Pozrime sa ešte, ako sa darilo nášmu druhému lovcovi, ktorý lovil južnejšie od nás na poliach. Podarilo sa mu skoliť pekného staršieho srnca. Lovu zdar. Naša kamera nemohla byť všade, no celkovo sa našim 2 poľovným hosťom podarilo uloviť 6 srncov. Nadišiel deň, keď sa lúčime s Poľskom a pripomienkou neopakovateľných zážitkov nám budú naše ulovené trofeje. Túžite aj vy uloviť srnce v medailových hodnotách s atypickým parožím? Potom sme pre vás ten správny partner.